No, dobre, beží to. Kamera beží, poď. Dobre, takže kamera beží. Ja viem, ale keď to je už tie trakty, poďte to na osto. Dobre, daj to ešte raz znova, hej. Toto si tam nechá. Dobre, kamera beží, zvuk beží, akcia, ideš. Nesmej sa, debil, poď. Nesmej sa! Dobre, ešte raz, hej. Lebo bude ti hovoriť, ako sa mučia mačiatka. Dobre, počkaj, ja sa musím uvoriť. No, ideš nehovor tej blbosti s kamerami. Kamera beží. No, ešte raz. To je failové, vieš, od videa. Však preto ťa teraz točí. Píšiš, ty si nerozumný. No, ale fakt nemáš ich. Kamera beží, poď. Nesmej sa, debil. Ja ťa nenávidím. Kamera beží. To proste vidí. Sekundu. Dobre, kamera beží, poď. Stop, bolo to dobré. No poďme. Poď. Dobre. Povedz kedy. Poď. Super. Dobre, poď. Ešte raz. Som sa zachytil. Lebo vyskúšam ostriť a ešte kontinuálne prechádzať po tom stole. Takže uvidíme, že či som pánko. Dobre, kamera beží. Dobre. Že začnem ostriť. Povedz to teraz, hej. Poď. Dobre, ostríme ďalej. Teraz na ten akryl. Som už ďaleko. Dobre. Až pri tom poslednom. Poďme. Kamera sklepala. Hej, tá druhá, nie ty. Jo, ešte raz. Dobre, poď. Job done. No, idem na to. Naostrený záber presunúť na servítku a potom tú servítku rozostrieť. Dobre, mám tam servítku. Rukavicu. Rukavicu, tak. Dobre, takže presunieme sa. No. Je zaostrená. A? Nerozostrieť. Dobre. Vybavené. No, poď. No, poď. Ďalej. No, pomáha. A prejde. Poď.